Peter Todt sa ostro ohradil voči progresívnym elitám za očierňovanie Elona Muska, ktorého vinia z údajných nebezpečných postojov. Tvrdí, že Musk odhaľuje korupčné siete a preto ho považujú za nepriateľa. Zároveň upozorňuje, že po vojne bude Ukrajina vojensky najsilnejšou krajinou v regióne a už teraz používa nátlakové metódy ako blokovanie plynu či údajné podvratné aktivity. Na záver položil otázku, kedy sa začne hovoriť o bezpečnostných garanciách pre Slovensko a Maďarsko. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Dnes dva krátke postrehy a opäť, ako sa už stáva zvykom, z rozdielnych súdkov. Včera už zase zachraňovali demokraciu. Menovite Záleskej kamarátka Tódová. Súdruh Leško v prestrojení za progresívneho internacionalistu. Sociológ Vašečka, čo nikdy nerobil žiadnu zmysluplnú prácu sociológa, len spisoval ideologické pamflety s ďalšou pavätkyňou Radičovou. Mentálny piadimužík kostolný. A nemohol chýbať ani Šimečkov otec, jediný slovenský bezdomovec oháknutý v značke Gent. Popísané osoby okrem iného kydali na Muska. Vraj je to veľmi nebezpečný človek a ešte aj hajluje. K tomu len toľko, Elon Musk je naozaj nebezpečný človek, ale len z pohľadu páchateľov najrozsiahlejšej korupcie v dejinách ľudstva. Tento muž spolu s tímom Doge kontroluje riadok po riadku účtovné knihy americkej vlády. Online ukazuje, ako sa v USA rozkrádal sociálny systém alebo ako USAID financoval Majdany. Hybridnú vojnu vedenú formou ideologickej kolonizácie, cenzúru v nadnárodnom meradle, šírenie chorobných kultúr a mnohé iné zločiny proti ľudskosti. Keďže Tódová, Leško, Vašečka, Kostolný a Šimečkov tata boli spolupáchateľmi tejto zločinnej činnosti na strane prijímateľov korupčných platieb, je jasné, že Elon Musk je ich nepriateľom a na prehnitých doskách tpoch, čo reprezentujú prehnitý svet slovenského progresívneho úpadku, inscenujú jeho upálenie. Nič nové pod slnkom. A teraz v krátkosti k druhej téme. Veľa sa hovorí o bezpečnostných garanciách pre Ukrajine. Vôbec sa však nehovorí o bezpečnostných garanciách krajinám Strednej Európy, ako sú Slovensko a Maďarsko. Je zjavné, len slepý to nevidí, že Ukrajina si vynucuje presadzovanie svojich záujmov nelegitímnymi prostriedkami. Blokuje tranzit plynu. Útočí na ropnú infraštruktúru. A zjavne podporuje protivládne aktivity na území Slovenska a zrejme aj Maďarska. Po skončení vojny bude Ukrajina široko ďaleko najviac vyzbrojeným štátom na východnej hranici Strednej Európy. Zároveň dáva najavo, že sa neštíti a asi ani nebude štítiť šikanovať susedov. Energetickým vydieraním, politickou podvratnou činnosťou a možno aj priamym kinetickým násilím. Preto sa pýtam, kedy sa začne hovoriť o bezpečnostných garanciách pre Slovensko a Maďarsko.